Moje jméno je Elizabeth a dneska vás vítám u mojho dalšího videa a dnešné video budú znova aktualizácie Star Stable. Dnešná aktualizácia, máme tu ďalší výkričník, máme tu bazár, neviem ešte, akoby takto. Jasper a toto, Dorit, myslím, teraz si nie je úplne istá, tak nám narastú vlastne ďalšie tekvice. Takže ideme si vyplniť tu na tento questík u Jaspera. Aha. Ja som si myslela, že to bude niečo viac, no. Dobre, najprv si urobíme tú našu klasiku, čo vždycky sme robievali, takže ja si to tu rýchlo urobím a potom sa pustíme do toho ďalšieho questu. Ja som si to urobila, pretože nevšimla som si, že sa to dá urobiť aj u Jaspera. Takže som Jaspera trošku preskočila, takže urobím si to tu rýchlo na rýchlo. Rýchlo na rýchlo, áno. Aha, jasné. Dobre, nič. A ešte hlavne je dneska double, takže ten, kto môže, určite si nakúpte Starcoiny. Je to teraz výhodnejšie, pretože dostanete za rovnakú cenu dvojnásobok. Ja som si nakúpila tiež Starcoiny. A je aj vlastne od dnešného dňa je aj bazár, takže pôjdeme sa pozrieť aj tam. Robíme si nejakú malú nakupovačku koníkov. Ja to ale trošičku prestriedám z mojich všetkých účtoch, čo mám, aby som na každom účte mala nejakého toho koníka. Tak to môžeme vidieť, ako nám narastli tie tekvice. A máme tu teda ďalšiu... Čože to máme robiť? Turn left? Left. A few moments later. A tady je! Už ho mám. O môj bože. Dobre. Bože. Ja som si ho vôbec nevšimla, ale našťastie sme ho našli, takže v pohode. Teraz u Dorit asi pravdepodobne to je isté, ale bude asi na inej lokácii. No tak doprava či doľava? Left. Aha, tam je hora. Čo vidím? No, zaujímavého. Nehovorím nič. No. Dobre, ale pochopili sme to. Takže vlastne našou úlohou je proste nájsť toho ďalšieho mleho. S tým, že nám to vlastne neukáže na mape, že kde, ale musíme ho proste nájsť takto. Ale najviac ma štve, že za toto nedostávame tokeny, pretože čo som si všimla, tak máme ešte stále málo tokenov a ja proste neviem. Ja sa obávam, že sa to potom nestihne a tak. Každopádne ja už mám toto vyzdvihnuté, ale vždycky tu nebolo, že 3, 2 a 1 token, ale po novom už je tu 4 a 5. To si môžeme ukázať jedine tak na druhom účte, keď relognem. A ja už tu nevidím vlastne žiadny iný výkričníček, toto bolo asi jediné, takže sa môžeme ísť pozrieť na bazar, takže hneď som tam. Tak, sme v Morlande. Kto by nevedel, kde sa nachádza bazár, je to aj nie Strider zóne. Je to vlastne tu, keď takto vybehnete hore, tak tam veľkým tu vidíte aj proste tie reflektory a všetko. Takže uvidíte to aj z diaľky a tu máme vlastne bazár. Máme tu na American Paint Horse, potom Appaloozu a American Saddlebretta. Ja ešte neviem, že akého si chcem kúpiť. Viem, že z každého jedného, určite. A keďže mám 3 účty, tak si na každý účet kúpim iného.
Takže tento American Paint Horse z 850 máme 469. Samozrejme každú farbu. Ja si na ten ďalší účet chcem kúpiť túto farbu, takže toho si nebudem kupovať tu, ale tu si kúpim. Ja naozaj neviem. Ja si to rozkliknem tu na takto, bude sa mi to lepšie, aspoň to. Najhoršie je na tom to, že ja nemám vybraté ja nemám ani mená pre nich. Hej, takže to, aha, tu na ešte dole je jeden. Tak ja si zoberiem tohto, mne sa strašne páči, tak ja si zoberiem tohto. Vyzerá to na žrebca, ale vôbec neviem, aké meno mu dám. Mňa napadlo, že Vyvern. Áno, je tu Vyverna. Ja neviem prečo, ja proste, kto nevie, tak ja hrám aj Ark. A moje najobľúbenejšie zviera v Arku je Vyverna a Shadowmane. Takže ja si ho pomenujem takto Vyvern, aj keď to absolútne nemá nič s tým spoločné, ale proste teraz v tejto chvíli ma to napadlo, takže ja si ho kúpim. Ten je krásny. Ja som si myslela, že on je menší popravde, ale on je proste taký dlhý a tak. Dobre, ja si ho pošlem do stajne, pretože si ideme kúpiť ešte ďalších. Potom tu máme Apalozu. Pozor! Apalozu, ja si to zase takto rozkliknem. Mne do oka padol hneď tento. Tento mi do oka hneď padol a absolútne neviem, aké meno mu dám. Ale ja sa ešte pozriem, či sa mu dá zmeniť aj hriva, alebo tak, nejaké copiky. OK. Dobre, ja tomuto dám asi copiky. Tak. Ideme na tie mená. Robím tu skoro. Neviem, ja skúsim dať asi na random, pretože fakt neviem. Naozaj neviem, aké mu mám dať meno, pretože to Shadowmane chcem dať na toho Amerikána. Fly Paradise. No, tak mu dám asi Fly Paradise, ja naozaj neviem. A z 920, teda vlastne z 900 starcoinov je na 468, takže kupujem. Je to co píka, ako sa toto... Ten je krásny. Tak, posíláme zase do stajne. A posledný pán na holenie je American Saddlebred. Neviem, akú farbu tohto bieleho už vlastním. Takže ja som rozmýšľala nad týmto karamelom. Proste karamel, to, keď sa na to pozrieš, proste hneď prvé, čo ťa napadne, je proste karamel. Takže tento koník je vlastne z 900 starcoinov na 629 zľavniny, takže ja mu dám meno proste karamel. A bude len karamel. Tak. Kupujem. Strašne sa mi páči, strašne je krásny, pane Bože. Ja tieto ďalšie starcoiny si nechám na nakupovačku, pretože ku koncu už si chcem urobiť nakupovačku na tomto účte, taktiež aj za tokeny, tak aj za starcoiny, všetky tie obchodíky, čo tam sú. Takže ja sa idem relognúť na druhý účet a uvidíme sa na druhom účte. Tak, ja som zistila, že na európskom účte sa mi nenahralo to, čo som nakupovala, takže ja vám len ukážem, akého som si kúpila tam koníka. Tomu som mala jasný výber a bol to zrovna tento. A som z toho sklamaná. Každopádne, keď už sme tu, tak tu si chcem kúpiť asi tohto čierneho. Neviem, rozhodovala som sa medzi týmto čiernym a medzi týmto bielým, ale vôbec sa mi nepáči tu na toto, že vlastne celý biely
A iba tu má proste niečo hnedé. Takže asi tento čierny vyhráva. Ja ho pomenujem ako kravičku, neviem, proste sa mi to tak k nemu hodí. Ja viem, že on za to nemôže, ale jemu tam ešte dám aj tieto topíky, alebo týchto bobíkov. Ja tie bobíky moc nepoužívam. Ja väčšinou vždycky, keď si niečo mám vybrať, tak si vyberiem tieto copíky. Takže... jo, dobrá. Dám moju klasiku. Takže toto pomenujem ako kravičku. A druhé meno mu nedám nič, pretože ma absolútne nič nenapadá. Dáme, že adult a dáme to samička, samec, teda kobylka, rebec. Teda žrebec, ježiš. Neviem ani to. Keďže tam máme žrebca, tak tu si dám sami, teda kobylku. No to nekašný. Ježu. Tak, pošleme ho do stajne. A ideme na ďalšieho. Keďže tam som si kúpila, myslím, že tohto, tak tu si vyberiem... Počkaj, teraz som si kupovala čierneho. Tak, aby to bolo také, že... No, tak to nie. No, ani toto nie. Neviem. On proste strašne moc svieti a ja neviem. Ehm, hm. Vôbec netuším. Ako, on keby nesvietí tak strašne moc, tak by som si ho aj kúpila. Ale proste strašne moc svieti. No, tento je priateľný celkom. Jo. Ja si ho nemôžem kúpiť, lebo... Dobre. Tým pádom sa plány menia. Ja sa len rýchlo pozriem, či vôbec si ho môžem kúpiť alebo nie. A nie, nemôžem. Žiadnu inú farbu. Tak to je problém. Dobre, nevadí. To vyriešime potom inokedy. Ideme radšej na American tohto. Tak toho už môžem. To je od 8. levelu, takže z toho môžem. Dobre, super. Ja mám na inom účte tohto, takže ja si ho nebudem kupovať. Taktiež mám aj tohto, takže buď tento, alebo tento. Alebo keďže si tú Apollozu nemôžem kúpiť, tak ja si kúpim aj toho. Urobím si proste takú radosť, lebo ten dlhý chvost musí byť, to ako není o čom, to musím. Takže, bože, ja som z toho úplne sklamaná. A ja neviem ani kafy, neviem ani aké meno mu proste dať. Ja som úplne znemotivovaná teraz. Nevadí, dáme mu meno kafy a tomu druhému dáme niečo iné. Aha, tak to na svetlo vyzerá úplne inak. Ale je krásny. Alebo krásna? Dala som kobylku? Ja ani neviem. Ja som tak proste z toho sklamaná, že proste ani neviem. Tak a tento druhý tmavší, toho som chcela. Ja, ja. Ja dám meno, že Lady. A druhé meno mu asi nedám nič. Bude to proste len Lady. A bude to, dobre, mám tam kobylku. Bude to Lady. Áno. Teraz som si povedala, tak to tak bude. Teraz ma to napadlo, takže... Ale je krásny. S tým sa bude
dobre jazdiť. Ako myslím, šampionáty. Tak. Mm, ja neviem, ja sa idem skúsiť pozrieť na tú Apalózu, či tam vôbec je, takže chvíľku. Tak, sme tu v Morlande. Ja sa idem pozrieť, či vôbec si nejakú Apalózu kúpiť môžeme. Nemôžeme. To je taká škoda, že si nemôžeme... Ach, jo. Nevadí, no tak aspoň miesto toho máme dvoch Amerikánov, no. Tak, tak ja sa idem znovu prehodiť na druhý účet a môžeme si ukázať tie chody. Tak, toto je vlastne prvý ten American Paint Horse, takže si ideme pozrieť jeho chody. Takže to kráčanie je zlaté. Ja to točím na novo, pretože nechcelo sa mi to nahrať a som z toho sklamaná, ale hovorila som aj predtým, že fakt ako je to pekné. A nemám proste nič, čo by som vytkla k tomu. Len som hlavne nečakala, že je proste taký dlhý. Ja na tom obrázku, keď som to vždycky videla, tak proste bol úplne krátky, tenký a to, ale tak to je úplne iný. Každopádne prudké zabrzdenie, to som tiež komentovala, že proste, že to je pekné. A toto cúvanie, to ma dostalo úplne, že najviac. Ja keď som to cúvanie videla, úplne wow, že to čo je, že wow. Takže to cúvanie sa mi na ňom asi najviac páči a tak, no. Cúvanie je proste bomba. Ja asi budem iba cúvať, ja neviem. Dobre, ešte si ideme pozrieť ten skok. Jo, ten skok je tiež dobrý. Jo, skoro som narazila. Jo, no to je tiež perfektné. Ale to cúvanie je proste asi najlepšie. Ešte takto malinký skok je tiež fajn. Jo, ja som s ním spoko. To cúvanie sa mi proste páči najviac, takže ja asi na ňom budem len cúvať. Tak, tomto máme ďalej Apalózu. Takže to kráčanie... Ja, áno, no, mne sa strašne páči, ako proste hýbe tou hlavou pri tom kráčaní. Tu keď som prvýkrát videla, ja úplne, wow, to je strašne cute. Aj toto je fajn. Mne sa hlavne ešte páči aj tie capíky, ako tam proste skackajú. To je úplne roztomilé. Aj tu, proste všade. Môžeme sa pozrieť na skok. Tak, z druhej strany sa kľudne môžeme pozrieť. Prudké zabrzdenie. Aha, takže to nie je ako ten. OK, to nevadí. Ešte takto malinký skok. Mne sa to páči aj na tom saddlebreadovi. My si ho potom ukážeme, že vlastne keď skáče, tak proste ten chvost ide tak, že že proste to sa mi na tom páči. Dobre, potom aha, on urobil len toto, on sa viac ako neprehne. Prečo? Aha, dobre, no tak nie, no. A to cúvanie, no to cúvanie nemá proste ako paint, ale je to pekné. Je to fajn. Ako som hovorila aj minule, čo sa mi vlastne nenahralo, tak tie special movie si nemôžeme ukázať teraz, pretože nemám na to level, ale niekedy, ak si na to spomeniem, tak si to kľudia môžeme niekedy pozrieť. Ja ho lovili teraz, nejdem na tú sedmičku, ale ak ma to ešte niekedy napadne, tak si to ukázať môžeme. A myslím si, že si môžeme ukázať Amerikána. Tak, máme tu toho Amerikána. A ja som si na ňom nedala dlhý chvost. No nevadí, to si potom zmením. Pretože jedine, čo sa mi vlastne na ňom páči, je ten dlhý chvost, čo má úplne, že po zem. Takže to si bohužiaľ neukážeme. To je škoda, nevadí. Každopádne poďme si pozrieť chody. Mne sa hlavne páči, ako je proste stavaný a ako je spriamený a proste to, že to je taký pevný. Proste je na ňo spoľah, alebo neviem to opísať. Toto
Toto je super. Toto zbožňujem. To je strašne super. Mne sa toto strašne moc ľúbi. Ja sa možno síce opakujem, ale je to proste nádhera. Ja poďme ďalej, lebo sa tu ešte to roztopím. Jo, to je tiež fajn. Skok je tiež fajn. Skúsime preskočiť toto. Tak trošku fail, nevadí. Tak, ešte raz. Jo, to je fajn. A prudké zastavenie je podobné ako pri tom Paint Horseovi. Cúvanie je v pohode. Ešte skok. Ježiš, vinko. A ešte spriem. Tak. A ešte raz. Také krátke mi príde. Ja neviem, ale ako, je to fajn, len je to proste podľa mňa krátke. A čo si ešte ukážeme? No tie špeciálne chody, teda tie špeciálne si nemôžeme ukázať, ale ono je to vlastne skoro to isté ako toto. S tým, že proste je to v trute. Ale je to viac menej to isté. No a neviem. Asi už ku koníkom nemám čo. Tak, ja som ich vrátila naspäť do stajne. Už ma asi nič nenapadá, len že nakupovačku si urobíme potom niekedy inokedy. Niekedy už ku koncu tohto celkového festivalu. Ja vám ďakujem veľmi krásne, že ste to dopozerali až do konca a budem rada za každý komentár, milý, za like a hlavne odber. A pri tom odbere si určite nezabudnite dať zvonček, aby ste vedeli, kedy vyjde ďalšie video. A ja sa s vami lúčim, majte sa krásne a ahoj!